120 sekúnd o dobrovoľníctve. Približne. Prečo ľudia dobrovoľníčia a ako s tým pracovať? Ľudia, ktorí sa zapájajú do dobrovoľníctva, neprichádzajú len pomáhať, prichádzajú naplniť aj vlastné potreby. Keď ich poznáš, vieš lepšie pracovať s ich motiváciou. Chceš dobrovoľníkov, ktorí prídu opakovane? Tak ich musíš najprv pochopiť. Prečo vlastne ľudia dobrovoľníčia a ako sa s tým dá pracovať? Motivácia k dobrovoľníctvu je rôzna a je to úplne v poriadku. Keď vieš, čo dobrovoľník potrebuje, vieš mu to ponúknuť. A on ti za to prinesie svoj čas, energiu aj srdce. Taký študent hľadá skúsenosti, prax, nové prostredie, chce si vylepšiť životopis. Senior môže hľadať komunitu a pocit užitočnosti. Zamestnanec vo firme hľadá tímový zážitok alebo ďalší zmysel. Neformálny aktivista potrebuje pri dobrovoľníctve pocit slobody a priestor na iniciatívu. Pri nábore sa pýtaj, prečo chceš dobrovoľníčiť? Myslí na to, že pre každého je motivácia niečo iné. Zážitok, komunita, skúsenosť, potvrdenie o dobrovoľníckej činnosti. Dávaj pravidelnú spätnú väzbu, konkrétnu, osobnú, aby dobrovoľník vedel, že jeho čas má hodnotu. Pre viac info o práci s dobrovoľníkmi sleduj náš profil. Daj nám vedieť v komentároch, čo by teba motivovalo k dobrovoľníctvu.